96 pretekárov sa uplynulú sobotu 11. mája postavilo na štart, aby zdolali zelenú stopu v divočine. Cyklistické preteky v obci Frička v najmenšom pohorí Slovenska v Pohorí Busov zorganizovalo občianske združenie Bajksky Busov. Táto zelená stopa sa organizuje tretí rok, oficiálne druhý ročník, keďže bola aj nultý. História je taká, že tu sa organizujú aj bežecká akcia, myslím bežkovanie, biela stopa a zelená stopa je odvodená od tohto. A v divočine vznikla preto, lebo veľa členov nášho OZ-ka je z Bratislavy a oni túto našu prírodu majú radi. Hej, páči sa im a prirovnávajú ako keby k divočine. My sa chodíme už asi 5 rokov. Je to krásny kraj a vlastne my sme sa rozhodli to tu celé začať budovať. Pôvodne tu nebolo nič. Tuto chalupu sme s kamarátmi zrekonštruovali a je tu krásna príroda, príjemní ľudia, tak preto sme prišli. Organizátori si pre pretekárov pripravili dve trate. Krátku 15-kilometrovú pre verejnosť a dlhú 31-kilometrovú pre pokročilejších cyklistov. Je to horská cyklistika, takže na cestnom bicykli sa to nedá absolvovať a bude to trvať 3 hoďky, zhruba 4 možno. Zvládnete takú trať? Idete na tú kratšiu či dlhšiu? Na tú kratšiu ideme. Ty vy odkiaľ prichádzate? Ivanka pri Dunaji, Bernolákovo. My sme z Ivanky pri Dunaji samozrejme, to asi väčšina a som tu prvýkrát na pozvanie kamarátov a teším sa, no tak uvidíme, čo nás bude čakať. Dlhšia trať vedie v podstate okolo obce, ale zachádza aj cez poľské územie, cez zaniknutú dedinu Bilična, potom to ide zase cez ďalšiu poľskú dedinu Izby, ide to ponad Tilič a potom sa to vracia zase po hranici a nad Petrovú a nad Petrovou sa stáčame naspäť, prichádzame do Fričky. Krátka je trošku zjednodušenejšia, takže plus minus ide to isté, len trošku menší okruh. Z 96 registrovaných účastníkov jazdu v náročných terénnych podmienkach v tzv. Divočine zvládlo 77 pretekárov, ktorí súťažili na horských bicykloch alebo elektrobicykloch. Prvé tri miesta ocenili v 9 kategóriách. Kompletné výsledky za všetky jednotlivé kategórie nájdete na uvedenej webovej stránke.